V dnešnom vydaní vám prinášame správu o vývoji, ktorý má potenciál zmeniť pohľad na právne postupy v rámci Ministerstva vnútra. Od samého začiatku svojho pôsobenia na poste som neúnavne zdôrazňoval, že zákony sú neochvejné a platia rovnako pre každého, zdôraznil minister vnútra Matúš Šutaj Eštok. Toto posolstvo bolo nedávno potvrdené v prípade, ktorý zaujal verejnosť aj média. Krajský súd v Bratislave vydal 2 rozhodnutia, ktoré sú v súlade s predchádzajúcimi uzneseniami Mestského súdu. Tieto rozhodnutia potvrdzujú, že kroky podniknuté voči vyšetrovateľom Magulovi a Čurilovi boli v plnom súlade so zákonom. Tento výsledok je pre mňa dôkazom, že dodržiavanie zákona má v našej spoločnosti zmysel a že právomoc rozhodovať prislúcha súdom, dodal minister. Pripomeňme, že sa objavili tvrdenia, podľa ktorých ministerstvo vnútra konalo nezákonne, keď určitých vyšetrovateľov suspendovalo. Tieto obvinenia, ktoré podporil advokát Kubina spolu s opozičnými silami, vyústili do verejných protestov. Napriek týmto tvrdeniam však rozhodnutie Krajského súdu jednoznačne ukazuje, že žiadna nezákonnosť sa nekonala. Zároveň súd potvrdil, že v danom prípade nie je príslušné konanie civilného súdu, ale môže rozhodovať len správny súd. Toto rozhodnutie otvára dvere ďalším rozhodnutiam, ktoré môžu sledovať podobný smer, najmä v prípadoch, kde boli podľa ministerstva vnútra prijaté neopodstatnené predbežné opatrenia. Oba verdikty sú právoplatné a posielajú jasný signál, že o spravodlivosti majú rozhodovať súdy, nie politické vedenie alebo verejný tlak. Je to krok k transparentnosti a rovnosti pred zákonom, o ktorú som sa od začiatku usiloval, povedal minister. Vývoj situácie budeme sledovať aj ďalej a prinesieme vám nové správy, hneď ako budú dostupné.